Chlapci, šípy, vyhoďte mi šípy, ja mám ten silný luk a kokos, dajte mi šípy. Všetci ma, čo máte. Keď máte nejaké na sebe. Takže nejdu po mne, hej? A prečo mi sa, to ty idiot. Žitovať. Ty si jebnutý. Do toho nebudu za terasu, jebe vám! Kalani, okamžite to rozjebte. Ready. Ty si jebli ready? Ja? Či čo? Tie kamene tam boli už dávno. Tak hľadu tam dal tú hlinu, ty koko. Vy ste jebnutí, chlapci. Kto tam najebal tú hlinu, vy dementi retardovaní? Tak ready. Čo ti jebe? Dobre no, pekne. Jasne. Ty si tam dával hlinu ready. Počúvaj, tú čo hlinu som jebe? Potom rozjebal. Dobre, dožije, poverte veci je. Chlapci, ten luk a tie šipy, poverte. Chlapci, vy ste jebnutí, ako to normálne ste pepeky, to je neskutočné, ty kokot, fakt. Normálne je zle. Našiel som strašne veľa lootu. Zober ten luk a šípy.